tomto dieli vám ukážeme Kimuru z gardu, z bočnej pozícii, z full montu. Takže máme celý gard. Ideme za supera, tak by sme robili gilotínu. S ľavou rukou zachytím jeho zápestie, s mojou pravou rukou prejdeme cez jeho ruku a zachytím moje zápestie. Tu máme už otvorený gard a moja ľavá noha ide mu hore a vytrhnem tú ruku hore. Hop, a máme tu zaistenú nohu, aby super nevedel pretočiť a páčime to. Z bočnej pozície vymeníme pozíciu. Moja ľavá ruka ide pod jeho ruku. S pravou rukou zachytím zápestie. Moju ľavú chytím na moje pravé zápestie. Ľavú ruku ťaháme hore a pravú tlačíme dole. A s tým vlastne páčime. Sme vo víťaznom pozícii, vo full monte. Supera udierame do hlavy. S ľavou rukou chytím jeho zápestie. S pravou rukou prejdem pod jeho ruku a chytím moje zápestie. Vytrhnem to na zem. Moja ľavá ruka tlačí dole jeho ruku a s pravou to ťahám hore. Vlastne s tým páči. V dnešnom dieli sme videli Kimuru z gardu, bočnej pozície, z full montu.